Čau, tě zdravím vás z lesa. Dnes je 12. novembra. Som sa vybral do lesa pozrieť na nejaké huby, či náhodou nebudú. Na začiatku lesa som našiel takúto hlivu. Dnes to bude, dúfam, že o hlivách a podarí sa mi nájsť viac. Ukážeme si ju lepšie. Tak to vyzerá hliva. Nie je nejak veľká. A ešte jeden takýto suchohríb. To je všetko. Idem hľadať ešte nejaké tie dubáky možno, či náhodou sa nepodarí, a idem na svoje miesto na hlivy, čo poznám. Tak držte prsty, nech sa niečo podarí. Tak pozrite, našiel som hlivu, ale je to zemná hliva. Ak niekto viete, ako sa to volá odborne, tak mi napíšte do komentára. My to voláme, že zemná hliva, ale nezbierame ju. Viem, že niekto ju zbiera a pravdepodobne aj chutná, ale tak my ju nezbierame. Naozaj ich tu je dosť, pozrite sa. Ak by niekoho zaujímalo, ako hľadať nejaké tie hlivy, tak napríklad oni nechcú veľmi také staré stromy, prehnité, ale také, čo ešte len začínajú hniť. Čiže nejaký ročný spadnutý strom, keď je, alebo kde robili prerezávku, ostali tam pne, tak na nich zvyknú byť hlivy. A treba hlavne pozerať po stromoch, lebo je to trochu iné hľadanie, ako keď takto hľadáte na zemi huby. Trochu hmla je, poprcháva, ale to je dobré, hlivy chcú také vlhké prostredie. Najlepšie, keď ten strom je premočený každý tretí deň napríklad. Tak, rýchly update. Na prvom mieste, čo som bol pozrieť, tak mi zrezali strom, kde rastli hlivy, ale chcem vám ukázať, že na ktorom strome majú potenciál rast. Keď vidíte takto popúkaný strom, tak tu kľudne môžu časom sa chytiť hlivy. Keď má takú kôru poničenú, na tom pohode o pár rokov môžu rásť. Pre takéto niečo treba hľadať na tých stromoch. Ak nemáte samozrejme nejaké čerstvé stromy, čo sú porezané. Takže ďalšie dobré miesto je takýto spadnutý strom. Idem ho pozrieť. Ako som už spomínal, že na takýchto miestach často sa niečo nájde. A samozrejme je takáto kôra. Tu je to lepšie vidno ako na tom strome predtým, tak ešte raz vám to ukážem. Takáto popraskaná. Smutná to správa, žiadne hlivy na mojich miestach nie sú. Jedinú hlivu, čo vám môžem ukázať, je táto, čo som už vám ukázoval. Neviem, možno ešte chcú nejaký čas a potom vyrastú. Lebo vlhkosť majú a niečo im ešte nepasuje do toho, aby rástli. Každopádne toto video vydám, aj takéto kratšie. A aby ste vedeli, že hlivy rastú stále až do mrazov, takže ešte môžete skúsiť vybehnúť do lesa pozrieť, či u vás nejaká tá hliva, alebo keď máte svoje miesta, či nejaká tá hliva tam nebude. Neuveríte, čo som našiel. 15 centov. Let's go. Bereme. Tak napíšte mi do komentára, ako voláte vy tieto huby. 100. Václavky po slovensky, ale my to voláme, že podpinky. Takže sa asi spísomne volajú aj podpňovky. Nádherný trs. A tu je hneď ďalší. Tak už ich mám v košíku. Takto pekne boli v trse. Som ich osekal a ešte nejaké dozberám. Tieto podpinky sú najlepšie mladé, potom už nie sú tak dobré, keď sú staršie. Idem pozrieť tento trs. Toľko som ich nazbieral, idem ešte skúsiť nejaké, či náhodou nebudú. Fakt toho vlastne nie je veľa, tak aspoň toto sa dá nájsť, teraz nájsem. Tak nakoniec som ho našiel. Jesenský dubák, dajme tomu.
trochu je ojedený, ale to nevadí. Hlavne, že je. Ale už odchádzam z lesa, viac sa mi toho nepodarilo nájsť, ale nie je to úplne zle, ako môžete vidieť. Podarilo sa mi nájsť nejaký hríb, asi to je dubový. Potom je tam suchohríb, veľa týchto podpňoviek a hlivu. Škoda, že som nenašiel aj väčšiu hlivu a snad niekedy sa mi ešte do videa pošťastí nájsť takú väčšiu. Dúfam, že som aj vám poradil, že kde hľadať tie hlivy. A toto bude pravdepodobne moje posledné video v tomto roku s hríbou, pretože už asi nepôjdem. Takže najbližšie video z lesa bude, skúste hadať, áno, na jar, keď budú smrčky, a teda keď budú ideálne podmienky na ne, tak potom vyrazím na tie smrčky. Mám pekné miesta, že kde sa dá nájsť krásne kusy. Verím, že sa mi pošťastí a že na jar budú ideálne podmienky na nich. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, budem za to veľmi rád, veľmi ma to podporí do ďalšej tvorby. A lúčim sa s vami s touto peknou scenériou. Majte sa, čaute. Počkať, ešte som našiel asi bedľu. Áno. Je ešte aj zdravá, výborne. Takže nakoniec vydá ešte ďalší druh. Bedľa, pravdepodobne vysoká. Video stále nekončí. Ďalšia bedľa. Vždy, keď je zo spodu takáto biela, tak je v poriadku. A hlavne musí mať tento prstenec. Pekný kúsok. Takto na jeseň to je v tom lese proste nádhera. To zbožňujem. Najlepšie na huby sa mi chodí v jeseni proste. Krásna príroda. Les hraje farbami, nádhera. Aj nie je tak horúco ako v lete, kľudne môžem mať čižmy a nezmočím nohu. Op. Skoro som nabil riť, nevadí. Hlavne, že som nespadol. Tak neuveríte, čo som našiel, pozrite sa. Ďalšie hlivy. Takéto menšie, ale našiel som. Išiel som von z lesa, podarilo sa, paráda. A sa mi zdá, že tam ďalej vidím ďalšie, tak idem na to pozrieť. Takto som musel vyliezť na strom. Pozrite sa, tu je takýto väčší trs. Tam je ďalší. Tam. A tu je ešte takáto malá. Idem ich pozbierať a si ukážeme, koľko ich nakoniec bolo. Tu sú v košíku. Vidíte, nakoniec sa mi podarilo, mal som šťastie, keď som odchádzal z lesa. Výborne. Tak teraz už naozaj je to koniec videa. Ďakujem za sledovanie. Majte sa, čaute. Som šťastný, že sa mi podarilo takýto úlovok nájsť. Určite si to takéto šťastie zaslúži. Váš like a odber. Budem za to veľmi rád. Tak, ďakujem vopred. Malé dubaky. Takže ešte začínajú. Chcel platie ešte ísť potom takedy na nich.